Post brankára je nevďačnou prácou a vždy ho prirovnávam k jednej životnej pravde. Môžeš urobiť tisíc správnych vecí, ak zlyháš v jednej, všetci budú ukazovať len na ňu. A obrankárov to platí rovnako. V dnešnom videu sa na tento post pozrieme trošku bližšie, ale nebude to o mužoch, ktorí v nej stojí pravidelne, no bude to o borcoch, ktorí im kryjú chrbát a ich práca je často veľmi, ale veľmi náročná. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Nezabudni, že si stále stíhaš pred Vianocami objedná náš prvý futbalový merč, po ktorom budú logicky pokračovať ďalšie a ďalšie kúsky, takže objednávaj, kým sú trička dostupné. A my už ideme na samotné video, ktoré ako som už načrtol, bude o brankárskych dvojkách. Ako som už spomenul v úvode, práca brankára nie je veľmi jednoduchá, ale čo práca takej brankárskej dvojky? Buď ste dvojka, ktorá sa absolútne nedostáva medzi tri žrde a celú sezónu len segi na lavičke. Po psychickej stránke to musí byť veľmi náročné, no aj tak, ak sa niečo stane, musíte byť pripravení, možno zachrániť svoj tým od katastrofy. No a niektoré dvojky dostávajú šance v pohároch, chytajú tam fakt skvelo, no na pozíciu jednotky je prakticky nemožné sa dostať. Áno, aj takí sú. Nie moc vďačná práca, ale potrebná. Kto je aktuálne v tejto pozícii, zvládajú perfektne a kľudne by mohol robiť jednotku v iných, prevažne menších kluboch? Poďme sa na to spolu pozrieť. Tu je zoznam desiatich najlepších brankárských gólmanov, ktorí kryjú svojim kolegom chrbát. Ešte nezačnem, napíšme napíš meno brankárskej dvojky, ktorá je podľa teba najlepšia. Ja začínam. 10. miesto Sven Urajch Urajchová pozícia je veľmi náročná, Dostať sa do brány cez kapitána a jedného z najlepších golmanov poslednej dekády je niečo neskutočne náročné a dovolím si tvrdiť, že až nemožné. Neuer je jednoducho legenda klubu a celého nemeckého futbalu. Brankárska dvojka Bayernu však ukázala, že sa na ňu dokáže klub v ťažkých časoch relatívne spoliahnuť bez toho, aby museli riešiť nejakú rýchlu náhradu. Dôkazom môže byť sezóna 17-18, ktorú pri zranení Neuera odchytal celú s 12 čistými kontami. No to síce nikdy nebude, ale veľa tímov by sa takto na svoju dvojku nikdy nespoľahlo. Ulreich to ale dokázal. 9. Miesto. Claudio Bravo. Claudio Bravo bol dlho jednotku v Barcelone, no po príchode Stegena sa postupom času rozhodol zmeniť dress a vydal sa za Pepom Guardiolom do Manchester City. Dôvod bol jasný. Joe Hart nedokázal robiť z nohou to, čo práve Bravo. Ten bol vo svojej dobe pomerne bezkonkurenčný v tejto činnosti, aj keď pri pohľade na súčasných golmanov to bol len slabý odvar. Bravo sa v Premier League nejak výrazne nechytil, dostával aj lacné góly. Nebolo to ono a je preto prišiel Ederson. Bravo však v prípade potreby dokáže naviazať na herný štýl Guardiolu. OK, nie je to Ederson, no dokáže plniť taktické pokyny. Hru ho ovláda a preto si ho Guardiola drží ako dvojku a nemá tam klasického oldschoolového brankára. U 8. Miesto Marvin Hitz Borussiu Dortmund trápil v minulosti post brankára, hlavne v čase, kedy výrazne upadol niekdajší golman Weidenfeller ako tak sa chytil až Burky, no ani on nie je gólmanom svetového rangu. Ním nie je ani Marvin Hitz, niekdajšia jednotka Ausburgu. No často sa volá práve po Hitzovi, aby chytal práve on. Burky dostáva aktuálne veľmi veľa gólov, Nevrátim, že sú všetky jeho vinou, no počet gólov, ktorý dostal za 9 zápasov Bundesligy až 17. Hitz ho už pri zraneniach nahradil, odchytal 4 zápasy a 3 krát si udržal čisté konto. Nečudoval by som sa, keby sa po nepresvedčivých výkonoch Dortmundu manažer rozhodol aj pre takýto krok. Niečo sa jednoducho musí zmeniť a niekedy to môže začať práve golmanom. Hitz je rozhodne brankárom, ktorý dokáže posagiť Burkiho. Koho by ste si želali v bránevi? Ste fanúšikom Burkiho alebo Hitza? 7. Miesto Pepe Reina Španielský golman je už futbalovým veteránom, no svoju kvalitu dlho dokazoval ešte pred dvomi rokmi ako brankárska jednotka Neapola. Dnes sa však bavíme už o brankárskej dvojke trápiaceho sa AC Milano, ktorého bráne chyta talentovaný Donaruma. Rejna je napriek všetkému stále kvalitným gólmanom, ktorý by dokázal chytať vo viacerých kvalitných kluboch. AC však nemá dôvod meniť svoju jednotku, je ďaleko lepšie to postaviť na mladom Donarumovi ako na 37 ročnom Reinovi. Avšak viacero klubov trápi brankársky post a Rejna by mohol byť krátkodobou, ale kvalitnou náhradou. Fanúšikovia West ironicky vytlieskavajú svojho gólmana po každom zákroku, pretože chytá fakt zle a aj sa v minulom roku taktiež trápil v bráne a tých klubov by sme našli oveľa, ale oveľa viacej. 6. miesto. Paulo Gazaniga. Argentínsky golman si aktuálne užíva pozíciu jednotky v Tottenhame. Je pravdepodobné, že po návrate Jorisa sa opäť posadí na lavičku, keďže je kapitán, ale tak aj v spúr sa situácia zmenila a Mourinho môže všetko vyhodnotiť inak, ale tomu veľmi neverím, i keď človek už fakt nikdy nevie. Argentínsky golman ale nechytá zle, je vynikajúci. Ak ste sledovali zápas s Liverpoolom, dnes sa čili iba highlighty a Argentínčan toho pochytal brutálne veľa a držal Tottenham dlho nad vodou. To, že sa aktuálne spúr znedali, nie je jeho vina, Nepripísujme to zraneniu Jolisa, za tu je oveľa dlhšie, Gaza to je ešte podľa môjho názoru drží od ďaleko horších vecí a Spurs môžu byť radi, že majú tak skvelú dvojku, pretože by tam niekto slabší bol by Pruser. Gazaniga je veľmi solidný gólman, ktorý dokáže vychytať super veci. Menší klubov boli jasnou jednotkou a možno aj v tých väčších. 5. miesto David Ospina Situácia v ráne Neapola je veľmi zložitá. V minulej sezóne sa o pozbrankárskej jednotky byla až trojica Karnesis Mered Ospina, táto sezóna už zri vyradila greckého golmana a už je to len súbojom dvojice Meret Ospina. Práve Ospinu som zaradil ako dvojku a to hlavne pre menší počet odchytaných zápasov v sérii A. Kým talianský talent odchytal 9 zápasov, bývalý bránkar Aznaru len 4, takže ho beriem ako dvojku, aj keď nie je to klasická dvojka a očakávam, že do konca sezóny toho odchytá ešte dosť. V tomto zoznáme je na čísle 5 a to je viac než zaslúžené. Jednotko by mohol byť v popredných kluboch, a už len to, že výrazne tlačí na mladého Mereta je toho dôkazom. Ten sa ale podľa mňa postupom času stane jednotkou, dosť mu verím, Ospina mu môže dopomôcť k rastu a keby to náhodou nevyšlo, Neapol to riešiť nemusí a Ospina to prevezme bez problémov. Stávali by ste to na Meretovi alebo by dostal u vás šancu skúsenejší gólman? Napíšte do komentu. 4. miesto. Alfonso Areola. Tohto gólmana by som do tohto videa dlho zaragi nemohol, v tejto sezóne sa to však konečne zmenilo. Areola bol jednoducho akousi 1,5-kou, po prípade a tam bol jednotkou. No za celú kariéru ho môžeme označiť ako za jednotku PSG len počas sezóny 17-18. Areola nie je zlým brankárom, to že bol dlhé roky súčasťou PSG je vynikajúce, no nikdy nejako výrazne nevyčnieval a vždy sa obranu delil s niekým iným, aj preto som ho označil za akúsi 1,5, čiže ani jednotku, ani dvojku. Jeho situácia sa však zmenila, keď ho PSG vymenilo za Keylora Navasa, no a Areola hrazom hostiuje v Reále Madrid, kde sa zatiaľ len trikrát dostať z jednotku Kurtoasa, ktorého výkony šli v poslednom období mierne nahor. Avšak vieme, že Kurtoa nie je istý, vždy môže prísť ďalší pád a Areola má kvalitu na to, aby ho vytlačil a plnohodnotne nahradil. Chytá Ligu majstrov Liguan, síce slabšiu Ligu, ale nie je úplne neskúseným. Počas troch zápasov za Real Madrid si udržal dvakrát isté konto a ako som už vravel, príde ďalšia kríza Kurtoasa a Areola je opäť v bráne, kľudne aj na dlhší čas. Neočakávam však, že by bol niekedy jednotkou Realu. Ako ste spokojní s výkonom Areolu vy? Dopreli by ste mu cez belgickú jednotku viacej šanci? Napíšte do komentára. Tretie miesto. Neto. Bývalá jednotka Valencie, aktuálna dvojka Barcelony. Jednoducho skvelý golman, ktorý bol vymenený za bývalú dvojku Blaugrana z Jaspera z Neto je ale skvelý bránkar. Sice jednotkou veľkého klubu asi nikdy nebude, na to pravdepodobne nemá, no v poprednom európskom klube sa môže jednoznačne uplatniť jednotko bolo vo Fiorentíne, jednotko bolo aj vo Valencii a to, že robil dvojku Buffonovi, jednému z najlepších bránkárov na svete nie je žiadna hamba. Šanci nedostane veľa ani cez Ter Stegena, ktorý podobne ako kedysi Buffon patrí k ušej svetovej špičke a Neto nebude výrazne konkurovať. Toto video je však o dvojkách a Neto patrí k tým najlepším, aké máme možnosť sledovať, respektíve nesledovať na ich Či si na Kemnou plní sen, neviem, asi áno, no v bar toho veľa neodchytá a bude skôr dvojkou na lavičke ako dvojkou, ktorá chytá aspoň niečo čo môže byť škoda. Pre Barcelonu je to však výhra a skvelá istota. Druhé miesto, Sergio Romero. Jedna z najlepších brankárských dvojok súčasnosti, Sergio Romero. Ten prichádzal do Manchester United v roku 2015 s jasnou úlohou. Kryť chrbá tedy dosť pravdepodobne najlepšiemu brankárovi na svete, Davidovi Decheovi, o ktorom sa už v tej dobe hovorilo ako možné jednotke Realu Madrid. Zaujímavé je, že ani Romero neprichádza do klubu ako nejaká kvalitná jednotka slabšieho celku. On bol dvojkou aj v Stamdorii v poslednej sezóne, rok predtým dokonca aj v Monaku. Sice OK, robil jednotku v Argentíne, no táto krajina nikdy nemala poriadneho world class goalmana, chytajúceho v top top klube. Romero je ale skutočne dvojka, ktorá patrí k najlepším na svete, no nedokázala sa presadiť ani v Sampdori cez brankára Viviana. V drese Manchester United odchytal 49 zápasov, až v 30 si udržal čisté konto a inkasoval len 27 gólov. V prípade zranenia Decheu United zahojený a brankár by nemal byť veľkou slabinou. Ako vysoko hodnotíte Romera vy? Napíšte do komentára. Prvé miesto. Gianluigi Buffon. Jeden z najlepších brankárov celej futbalovej histórie. Sám sa so ho myslím v mojej 11. celej futbolovej histórie umiestnil na druhé miesto za Leva Jašina. Gianluigi Buffon je úplne rozdielný prípad ako jeho predchodca Sergio Romero. Je to dlhoročná jednotka, ako vravím, jeden z najlepších golmanov celej histórie. Jeho minuloročný prestup, ktorý ho na rok priviedol do PSG, z neho urobil ale brankársku dvojku. Ani následný návrat do starej dámy jeho pozíciu nezmenil, ale to sa už ani nečakalo. Aktuálne je legendárny Gigi a za šťastným a jednoducho do toho zoznamu patriť musí, pretože ako vravím, sú tu aktuálne dvojky, dvojky tejto sezóny a ňou jednoducho legendárny Buffon v súčasnosti je. Avšak stále je viac než kvalitný gólman, je to futbalová legenda, čo som jednoducho musel zohľadniť, ale samozrejme, tá kvalita tu stále je, lepšiu dvojku na tomto svete jednoducho nenájdete. Okrem brankárskej kvality pridám ústvu výťaznú mentalitu, skúsenosti a určitý rešpekt a vodcovské schopnosti. Vždy si spomeniem na bufona, ktorý síce na majstrata sveta 2010 proti Slovensku chytať nemohol, no z lavičky to burzoval, ako keby celú skvadru Azuru manažoval. K súhlasíke s môjim zoznamom, alebo by ste ho poprehadzovali, respektíve nejaké mena nahradili, dajte mi vedieť aký je vás zoznam najlepších brankárských dvojok. Nezabudnite si zakúpiť náš futbalový merč a podporiť náš drobný projekt. Je to hlavne pre ľudí, ktorí už nie sú dvojkami, ale jednotkami. Snad ste pochopili. Na dnes už asi všetko, Verím, že sa vám aj dnešné video páčilo, vaše pozitívne komentáre si vždy cením a sú dôvodom, prečo neustále pokračujem. Lúči sa s tebou Vilko. Nazdar.